Vás vítam u tohto nového videa z hry One Hour One Life. Dneska to bolo veľmi zaujímavé. A pokrok. Dneska som nenašiel medveďa. No, však uvidíte. Dúfam, že si to užijete. A ideme na video. Ali love popcorn. To nevyzerá ako práve nejakú ťažšiu dizinu. Nevyzerá tak zlo. Vidím fúrik. To je nejaká... Ono to ani nevyzerá, že môžeme mať nejaký dom. Tu vidím luk. Tu vidím nejaké zvieratá. Ja sa nevolám. Ja sa musím pomenovať. Zatiaľ máme jeden rok. Mickey. Som Mickey Pocan. Pocan, neviem. Ale pocan znie hrozne. O môj Bože. To je hnus na nich. Fuj, to neviem rozprávať nič. Piles of wolf skins. Ale títo vyzerajú ako prvá rodina, ktorá ešte nezabila medveďa. Tak ja dúfam, že sa to zmení. Goosehead. No, niektorí tu behajú. No, povedzme. Jedlo, fut. No, tento začiatok je vždycky taký nudný. Iba čakáte, kým vyrastiete. To je asi jediné, čo môžem tak robiť, no. Vlasy moc nemám. Keď, no, furt ich mám viac ako niektorí, že? Už sa mi zväčšil meter alebo metr? No, neviem, proste. Teraz je hlavný cieľ počkať. Kto potrebuje laso, neviem na čo. Už môžem zdvíjať veci, to je najlepšia časť. Tak. Som na Ukrajine pár šipov. Takže za mňa bude lovec. Nie. Wild onion. Tak toto sú dobrí zabíjaci. Viem pohľadať, či tu náhodou nemajú nejakú kožu medveďa. Ale nevyzerá. Nikto vám tu umrel, nerad to hovorím. Koľko ich tu je? Byť. Nejaký výstor, pokan. Toto je fakt iba začínajúca dedina. Pokan. Julie. To je divné meno. Fakt. Kto to vymýšľa? No, tým máme vymýšľať mená, ale
to dosť blbé. Ako rozpozná, že je táto dedina chudobná. Že musia medzi takýchto krásnych klobúkov moriaky. Ako ani aj čo s tým posledný. Dobre, čo môžem robiť? Nemáte to nejaké nádobičko. Dovolením. Sú tu nabásky, nič v ňom nie, aby sa nestala taká istá chyba, jak v minulom videu. Čo určite si nezažili a není veľká možnosť, že to zažijete. Pretože zvuk tam bol hrozný, ale to by sa malo vylepšiť. Ale nevylepšilo. Ideme niekam. Dobre, tu je medveď. To je náš cieľ, zabiť hen toho medveďa. Moriak. Nechcú. Teraz hľadáme takú ako keby kôpku hliny. Áno, presne. Počkaj, čo? To je soil. Chcem také bažinať. No, to bola naša určite sa jej nechcelo žiť. Dobre. A tu som zase v tej dedine. Dobre. Mňam. Pičaná husy, najlepšia hus. Vidí sa mi tu malo misiek a tanierov. Som našiel nejaký kameň, ktorý môžem odsekať tieto veci. Čej. Kameň. To ani nepoznám, že existuje. Čo máme vlasy? Krejdanko. Si za prvé by som mal nemajú niečo ako motiku alebo niečo také. Ako môžem vykraftiť holu? Názvy si tu dávate tak, že dáte si lomitko a to, čo chcete vykraftiť. Holu. Straight tilted long shaft. Z-ko. Sharp saw a tilted stone. Tiled. Takže potrebujem milkweed rope. Toto. Teraz zoberiem toto. A mám motiku. To je zázrak. Dobre. Takže. Kde som dal... Kde bola tá hlina teraz? Pretože samozrejme potrebujete... áno, presne. Hlinu. Na to, aby ste mohli urobiť vôbec nejaké to políčko. Tak ma napadlo, že pretože z vítu je strašne veľa vecí sa robí z vítu. A oni ho to ešte nemajú, tak možno im pomôžem. Možno objavím, že aha, oni ho tu tak kde majú. Len ja som slepý. Dobre, ja si idem pre ďalšiu hlinu. Zdejš. Nevyzerá, že by tu mali vít, aj keď ho tu majú veľa.
Dobre. Teraz je ďalšia misia vôbec nájsť hlinu. To je v takýchto poličkách ako. Je toho málo, ale je toho dosť. No vec. To som dúfam, že spravil. Vymeň to. Zasaď to. Á, niekto mi zebral semienka. Dať to. A najem sa potom. Ešte stihnem spraviť pár ďalších vecí. Však tu máte celý kybel. Áno, idem sa nájsť, nebojte sa. Preboha, to sa také môže stať. Odignorujem ho. Že potrebujem jedlo. Jedlo. To je vlk, prosím. Nemám jedlo. Berisky. Zžer to. Ty, ja som takmer infarkt dostal. To je... Dobre. Teraz potrebujeme vodu, čo je neočakávané, pretože... Tak, mám vodu. Sem to vydávať. Je to tu na mojem. To je zaujímavé. Dobre. Teraz príde tá rozhodujúca časť. Kde máte luk? Už nepotrebujem, áno. Beriem si nôž. Toto nechám, tento humus. Toto všetko polož to. Proste ja neskončím ten hod na medvede. Dokým nezabijem medveďa. Dobodať toho medveďa nemôžem. Ako teoreticky môžem, ale bolo by to nebezpečné.
Bow. Musím sa pozrieť niekoho, kto má luk. Nemáš luk? Má tu niekto luk? Som podstatnejšia osoba, ktorá by mala mať luk než vy. Nevidím luk. Furt iba šípy. Ako to mám urobiť? Mám proste napísať lomeno, bow, tak, rope. Nepotrebujem. Možno toto, U-shaft. No. Počkaj. Scene. Bow. Prosím, bow. Make one. No, okay. Rope. Potrebujem nejaké tu. Určite potrebujem milkweed. U-shaft, no. To potrebujem. Čo tu budem nosiť? Čo je toto? Idem nájsť nejaké lano. Koľkám s tým tu. Snera. Ako snerov sa chytajú záce. Ale ja nerád to opakujem, ale potrebujem luk. Počúvajte. Neviete mi dať niekto luk? Ešte, že sme tentokrát muž a nemusíme sa báť týchto. Musíme sa báť detí. Ty, ja som sa. Dobre. Bol to iba bizón. Nemám sa čo báť. Bizón je absolútne v pohode. Viac v pohode vec by som nevidel. Rasa. Ja by som potreboval milkweed. Budem musieť teda to prejsť. No a uvidím. Sapling. Dobre, a teraz dúfať. Prosím. Áno, ešte ten rope. Je všetko sapling. Nič nemal byť. Toto vyzerá ako milkweed. Ešte nejaký...
další logit. Beda. Tu sa priamo nájdem. Ako pokrok. Našli sme milkweed. A to je priamo ďalší milkweed. Tak, teraz idem tam hore. No, prídem k tomuto. A mám luk. Mám luk. Kam som dal ten šíp? Prosím vás. Ja, ďakujem. Tak. Už teraz je misia sa iba vrátiť. Čo bude ešte horšie ako ísť. Keď no. To je asi logické. Ja som bol... To je božo, to je škoda. No, dobré, mám luk, to nevadí. No, to je ten šedý bám, už vidím náznaky ľudstva, čo je dobré, samozrejme, to je vždycky dobré. Čo to je? Carrot, to nepotrebujeme. Však to je tiež milkweed. Nehovorím, že som sa stratil, to je tá savana, no. Bizon. Polož to. No. To je tá savana, no. Keď ja naspäť tu bolo. Ach joj. Nie, no práve ma dobodal hmyz. Nerad to hovorím, ale práve ma dobodal hmyz. Prosím, nie, nesmieš znova. Prosím, vyprchaj, rýchlo, choď preč. Choď preč. Si to môžem zobrať. Pretože nemôžem. Jedlo, rýchlo. Cekni to. Jedlo. Kusperis, poď. A verím, že niečo nájdeš. Ja z teba verím. Dobre. Dostal som sa k luku. Ale nedostal som sa k tej podstatnej veci, čo bolo zabiť medveďa. No práve prišli tí chudáci v tej dedine oblečenie. Pretože ja som sa stratil a nedokázal som si dávať pozor. No, dúfam, že sa mi bude dariť. Takže. Like, odber, klasika. Tipy, rady, všetko do komentára. A dovidenia, uvidíme sa na budúce.